Nazdar tubíci, vítam vás pri novom videu a ako som sľuboval, urobím recenziu na druhú časť 4. sezóny, takže poďme na to. Ešte nejaké také rýchle pokyny, najskôr vypichnem dobré veci a potom vypichnem tie zlé veci. A na konci videa ukážem názory mojich fanúšikov, teda vás, čo si myslíte o tejto sezóne. Ako prvá dobrá vec sa mi páči Zylvar a takisto aj ten Grimtag. Podľa mňa akože Zylvar a Grimtag vyzerá lepšie v Lego sete, ale v seriáli vyzerá tiež super. Takisto postava Zylvara je tiež dosť cool. Dovolím si tvrdiť, že je aj lepšia ako Lord Ras. Podľa mňa. Každý môžete mať iný názor, ale za mňa proste Zylvar lepší ako Ras. Ďalšia dobrá vec, vrátili sme sa do Ninjago City. Proste konečne máme zábery na staré Ninjago City. Takisto dostaneme zábery aj na Borga, teda nie len zábery, ale proste sa aj objavil v druhej časti 4. sezóny. I keď je škoda, že sa nestretol s OG ninjami, ale iba s tými novými. Celkom by ma bavilo sledovať interakcie medzi Borgom a OG ninjami. Takisto dosť super vec bola, že sa vrátila Akita a takisto, že sa vrátil v druhej časti 4. sezóny takisto aj Moro, ktorého sme videli v Ninjago City, takisto aj Akitu. Každopádne ďalšia super vec, vrátila sa Nikdy ríša, alebo teda ako sa ponovom volá Nikdy kráľovstvo. Je to celkom super flashback na 11. sezónu, ktorá nebola síce až tak dobrá, ale tá druhá časť, kde bol Zane ľadový cisár, sa celkom podarila. Takže celkom fajn flashback. Takisto vlastne ešte ďalšia dobrá vec, ninjovia sa rozdelia na dve skupiny. Starí ninjovia a noví ninjovia. Starí ninjovia idú za ní s brandojami a noví ninjovia proste zachraňujú ľudí v Ninjago City. A vlastne novým ninjom sa až tak nedarí, pretože lojalisti sabotujú summit zlúčených ríší. Summit zlúčených ríší je vlastne to, že všetci zastupitelia jednotlivých ríší sa zišli v Ninjagu, aby prediskutovali budúcnosť všetkých ríší. Takže preto tam vlastne bola Akita, Moro, Kostlivý král a ostatní ľudia alebo skôr osoby z jednotlivých ríš. Každopádne ešte ďalšia super vec, vrátil sa Kryptor. Áno, pozdáva sa mi to, ale potom vytknem, čo sa mi na tom nepáči. Ďalšia skvelá vec je to, že vlastne Jay dostal taký flashback v 13. epizóde a vlastne v 13. epizóde aj oslobodí Zylvara a vlastne všetkých jeho ľudí, ktorých poznal a s ktorými skončil v gladiatorskej aréne. Tá 13. epizóda, kde Jay bojuje v gladiatorskej aréne, alebo teda skôr jeho flashback a potom neskôr, keď sa tam vráti, bola priam skvelá. Tá epizóda sa mi fakt páčila a mala dobrý pacing. Ale každopádne poďme sa pozrieť aj na nejaké zlé veci, ktorých bude celkom asi viac ako tých dobrých. Takže ako prvá zlá vec je podľa mňa, že zas Lego trepe každú blbosť do seriálu. Napríklad Kaio X Charger sme dostali proste v 11. epizóde na 30 sekúnd, potom sa tam už neobjavil, proste úplne zbytočné. Proste chceli len vypromovať proste ten set, aby si ho viac ľudí kúpilo úbohé. Potom ďalšia vec, ktorá bola za mňa zlá, bolo ten Wildfire mech 2 v 1, ktorý jej daroval Robbie. Áno, chápem, že jej daruje veci a že spolu chodia. OK, to je v pohode. Ale ona dostáva každú sezónu niečo nové. Raz dostala bounty, raz dostala nejakú motorku, raz dostala nejakú vec. Proste kedy to skončí a ten track tam bol podľa mňa nadspaný celkom na sílu, ten 2 v 1, že ten tam podľa mňa v tom seriáli ani nemusel byť doslova. Proste Wildfire má Heatwave, to je drak. Prečo si nezoberie Heatwave? Proste to mi nedáva zmysel. Na čo by jej dával ďalšieho draka? Alebo teda skôr mecha. I keď Ninjago robí rado mechov, alebo skôr Lego. A to mi tiež celkovo vadí na setoch vlastne, že Ninjago by bol dobrý seriál, keby to bolo úplne naopak. Keby proste najskôr vyšiel seriál a potom až sety. Ale keď vyjdú najskôr sety a potom seriál, tak Ninjago nemôže dať nič do tých setov také, čo by vyspojlovalo sezónu. Čo ma celkom mrzí, pretože by som uvítal v sete napríklad Akitu, alebo nejaké takéto osobnosti, ktoré poznáme. Takisto sa objavili Ed a Edna v 11. epizóde. Ale nedostali sme ich. Proste nechcú ich tam dať, aby to nevyspojlovali. A žiaľ, potom to vyzerá celkom zle. Ďalšia zlá vec, ktorá sa mi nepozdáva, je zas návrat do Ramu.
Proste oni ho tam musia proste nejak natrepať. Proste objavil sa v prvej sezóne, potom v druhej, tretej, štvrtej, už mi to reálne vadí. Proste Doramova celá postava. Proste oni ho vrátili až v štvrtej sezóne. Proste prečo? Prečo? Nemohli tam dať niečo originálnejšie? To je to isté ako keď dal Raptona na nejakú polovicu epizódy. Proste úplne výplňové. To je úplná blbosť. Našťastie to nejak nezabralo veľa času a ninjovia ho porazili celkom v pohode, ale tak predsa len bola to celkom veľká blbosť. A takisto celkom veľká blbosť mi príde na tomto, že ten pacing tých epizód. 15 minút máme záber na nových ninjov, 5 minút na starých ninjov. V ďalšej epizóde je to zas úplne naopak. 15 minút OG ninjovia, 5 minút noví ninjovia. Proste v jednej epizóde dostaneme viac priestoru na jedných. Možno by som si dovolil tvrdiť, že v celej epizóde je len jedna tá časť tých ninjov. A to mi celkom vadilo, pretože ja ako fanúšik OG ninjov mi celkom vadili scénky tých nových. Celkom boli nudné. Akože úprimne fakt to bolo nudné. Tí noví ninjovia. Keď sa rozprávali OG ninjovia, to bolo fajn, ale na tých nových ninjov si stále neviem zvyknúť proste. Takisto ďalšia úbohosť, čo mi prišla, bolo, že vlastne tí lojalisti sú tam stále a snažili sa obnoviť vlastne Beatrix. Znovu, ona vlastne ležala v komate a chceli ju vymeniť za Zeatrix. Vlastne presnúť jej mysel do Zeatrixinho tela, aby mohla žiť vlastne Beatrix v Zeatrixinom tele. A tak by sa vlastne následne dostala z komatu. Ale ešte späť teda k tej Zeatrix, bola veľmi dobrá v tejto sezóne. Bola strašne dobre napísaná Zeatrix. Mne sa teda jej osobnosť v tejto sezóne dosť páčila. Takisto sa mi páči aj Percivalov glow up. Strašne sa zmenil, ale teda späť k ešte tým zlým veciam. Ďalšia zlá vec. Lego mohlo s Cryptorom urobiť ten jeho veľký mech, ktorý nám ukázali až na konci 19. epizódy. Prečo ho neukázali skôr? Reálne ten mech by som si rád pozrel aj v tom seriáli dlhšie. Oni ho ukázali iba na jednu epizódu, a to len možno na 3 minúty. To je škoda. Akože nemám rád mechy, ale reálne tento by som si kúpil, keby bol ako Lego set. Ale dali nám namiesto toho Kaio X Charger, proste za 80 eur. No nekúp to. Ale OK, už som asi hovoril dosť a predám slovo mojim fanúšikom, teda vám. Za mňa bola druhá časť 4. série Ninjaga celkom vydarila. Páčilo sa mi, že bola viac akcií, lepší príbeh, viac momentov a prekvapili ma tam postavy a teším sa na druhú časť. Myslím na ďalšie časti. Takže vzhledem k tomu, že jsem viděl pouze 3 epizody, tak nemůžu úplně říct, jak se mi ta sezóna líbila, ale těm 3 epizodám bych dal takových 7 z 10. První byla dobrá, druhá byla taková v midu, třetí byla výborná. No za mňa tie líky, čo sú na YouTube, tak sú za mňa celkom v pohode. Dúfam, že Lloyd sa teda vráti potom nejakým spôsobom. Ja dúfam, že bude mať Akita dosť veľa priestoru. Nie s Lloydom, ale tak celkovo, že nech je tam trocha dlhšie. Můj názor na 4. sérii Dragon's Rising Part 2 je, že to taková nesezónová sezóna, která ve mně vyvolává smíšené pocity, že na jednu stranu dostáváte potvrzení na nějaké věci, které nakusila první část, vidíte a slyšíte věci, které by mi třeba v životě nenapadly. Dostanete překvapivý konec a potom na druhou stranu zase 2 linky, kde jedna nudná, jedna velmi dobrá. Celkově je to taková lepší mid-sezóna, takových 7,5 z 10. Ahoj, ja si o tom myslím teda to, že to bolo zaujímavé, konec som nečakal a niektoré časti boli nudné, mi prišlo napríklad tá s Cryptorom, ale tá linka s ninjami a Zilvarom bola fajn.